9. október je Európskym dňom darcovstva orgánov. Dnes lekári a medici hovorili o transplantáciách ľuďom priamo pred univerzitnou nemocnicou v Martine, kde mali inštalovaný stánok. Ide totiž o najefektívnejšiu metódu liečby pri zlyhávaní niektorého zo životne dôležitých orgánov, ktorý sa operáciou nahradí zdravým. Našim cieľom je zvýšiť povedomie o darovaní orgánov. Jednak je to veľmi šľachetná, záslužná vec, aj z toho dôvodu, že tie orgány nám už po smrti nepomôžu, ale vieme zachrániť 7 životov. Rozdávame ľuďom letáčiky, odznačiky a pripomíname, že vlastne stále viac ako 300 ľudí čaká na darovaný orgán. A jeden človek môže darovať obličky, srdce, pľúca, pečeň, pankreas, hrubé črevo. Robíme to preto, pretože ten výskyt chronickej choroby obličiek nám narastá z roka na rok a predpokladá sa, že do budúcna to bude najčastejšia príčina úmrtia. Bohužiaľ, ten počet orgánov je limitovaný. To znamená, že naozaj my sa snažíme zvyšovať povedomie o tom darovaní orgánov, ale nie len po smrti, ale súčasne aj darcovstvo obličky od živých darcov. Určite je to úžasné, že takouto formou v podstate zvyšujú povedomie o svojej práci. Myslím si, že transplant ako taký je veľmi dôležitý a určite pre ľudí je to veľkým prínosom. Rozprávali sme sa o tom, že automaticky vlastne po smrti je každý darca orgánov, ak vlastne tento súhlas neodvolá, a vlastne to sme diskutovali s medičkami. Tak stále máme napriek tomuto pravidlu nedostatok darcov, alebo nie nedostatok, ale nie ich vlastne adekvátne množstvo. Ja si myslím, že je to veľmi dobré a zvlášť ešte keď to robia vlastne medici, tak aj nám sa to tak viac dostáva do povedomia a uvedomujeme si už aj počas štúdia, že to je dôležité a myslím si, že touto bránou, keď prejde toľko ľudí a majú možnosť sa pristaviť, tak je to fajn. Pre pacientov, ktorým zlyháva orgán, neexistuje iné riešenie. Sú odkázaní na orgán od živého alebo mŕtvého darcu. Transplantáciu obličky podstúpil aj pán Arvaj, ktorému pred 9 rokmi zistili v krvi vyššie hodnoty kreatinínu, dôležitého indikátora stavu obličiek. Postupne začali tie hodnoty zhoršovať. Až keď bol kreatinín okolo tých 750, tak už ma zaradili do dialýzy. Zhruba po roku mi volali tuto z Martina s tým, že majú pre mňa obličku. Operácia na druhý deň ráno hneď zbehla. Zhruba týždeň som tu ležal a potom už vlastne ma zaradili len na túto kontrolu. Čo sa týka pocitov, tak je to neporovnateľne lepšie oproti dialýze. Čiže môžem povedať, že áno, malo to zmysel a chvála Bohu, vyzerá to zatiaľ dobre. Počet pacientov s podobnými zdravotnými problémami, ktorí čakajú na operáciu, sa zvyšuje. V transplantačnom centre v Martine transplantovali v tomto roku obličku 40 pacientom.